Veverička. Dobré jedlo. Dobré jedlo. Koláč. Mňa vždy najviac rozosmeje môj kolega. To som ja chcel povedať. Šťastná ovca. Záhrada. Rodina. Radostné iskričky v očiach mojich detí a manžela. Mne odraz v zrkadle. Keď sa mi podarí účes. Mám. Úsmev druhých. Keď sa stane niečo také nečakané, nepredvídané a aj to milé, tak to ma vždy poteší. Keď sa smejú decká. Baršťo. Nie veľká torta. Káva. Torta s kávou je najlepšia. Káva. Zobudiť sa do zasneženého dňa. Keď je na čom, tak sa smejem. Aj sa rada usmievam a aj mi úsmev akože tak aj pristaví. Aj klub. Môj vtipný kolega. Úsmev mám za každým, keď telefonujem s našimi darcami. Hej.